Vždy něco no. Keď chcete sa zavesiť na stenu, musíte sa zabiť. Je to náročné a môžete sa dokonca zabiť. Tak už dosť. Vyliš mi kosť. Predstavíme vám úplne nové hodnoty. Tape. Revolučne nová lepiaca stráčka. Aj bez hodnotla je dostatočne na to, aby zožrala hoci aj 500 kg. Kokaino. Tajomstvo Kokaino. Tape spočíva v penízu gekónov. Ak prerušíte sací efekt, efekt ľahko pustí. No a to piči, vole. Dosť bolo vrtania do svíň. Aj vy si obľúbite Tape. Tak určite. Túto dvojsmyselnú, úplne novú lepiacu máčku s grip technológiou. Zabudnite na spuky a klin. Navyše Tape môžete použiť aj 0-krát. Stiahnite si, opláchnite si ju a je rovnako ako predtým. S Tape pripevníte absolútne spoľahlivo. Zlepíme si Fujky. Tape drží perse vždy a všade 100% spoľahlivo. Svedčia o tom hviezdičkové hodnotenia tisícov našich skurvených zákazníkov.